Dobrý deň. Ľudí v princípe namotivujete len 4 vecami. A to je peniaze, pokoj, predvídateľnosť a party. Začneme u tých peňazí. Všeobecne platí, že čím viacej peňazí ľuďom dáte, tým horšie výsledky budú dosahovať. Štúdia za štúdiou ukazuje práve toto. Čo môžete teda spraviť? Existuje jedna jediná výnimka z tohto pravidla. A to, ak sa bavíme o fyzickej práci. Preto, pokiaľ máte ľudí, ktorí fyzicky pracujú, super, dajte im viacej peňazí. V tomto momente sa ukazuje, že áno, toto sú naozaj tí ľudia, ktorí si to budú ceniť. Pokiaľ tí vaši ľudia pracujú hlavou, viac peňazí rovná sa horšie výsledky. Máme totiž geneticky dané, akú odmenu príjmeme. Iba 3 až 10% ľudí namotivujú peniaze. Inak povedané, 90 až 97% ľudí je demotivovaných peniazmi. Čo môžete spraviť? Uvedomte si, že existujú 4 druhy ľudí. Na mojich tréningoch toto učím manažérov a všeobecne ľudí rozpoznávať. Ako rozpoznať, ktorého človeka čím namotivujete? Napríklad, sú ľudia, ktorých namotivuje to, že dostanú nejaký luxusný zájazd a ten luxusný zájazd im predáte na celofiremnom večierku pred všetkými ľuďmi, pozvete možno aj jeho známych. Zistíte, že je tam nakoniec 10 000 ľudí a to je človek, ktorý vám vždy povie jednu vec. A ty si pozval iba 10 000 ľudí? Keby ste ale inú osobnosť odmeňovali pred všetkými, bude sa cítiť vystresovaná, bude sa cítiť nepříjemně. Mám pocit, jako když mě všichni sledují a jen... Čekají, kdy to spackáš. A sú ľudia, ktorí možno aj neradi cestujú, takže taká istá odmena, ktorá pre jedného človeka spôsobí to, že budete pre neho najlepším šéfom na svete, najlepšou firmou, ktorá dáva najlepšie odmeny, môže u iného človeka spôsobiť to, že si o vás bude myslieť, že aha, tak oni asi končia, pretože mi dali takúto odmenu, ktorú ja až tak rád nemám. Rada číslo 1. Odmeňujte ľudí podľa toho, akú prácu robia. Pokiaľ pracujú fyzicky, môžete ich namotivovať peniazmi. Pokiaľ pracujú hlavou, toto nerobte. Rada číslo 2. Nerobte zase takú vec, že všetkých ľudí, ktorí pracujú hlavou, budete odmeňovať úplne rovnakým spôsobom a budete im dávať rovnaké odmeny. Takže vždy rozmýšľajte o tom, čo má ktorý človek rád. Rada číslo 3. Presne poznajte osobnosti ľudí vo vašej firme a odmenujte ich presne na základe toho, čo je pre nich dôležité a presne takým spôsobom ich motivujte, ako sa oni bežne dokážu namotivovať. Každý má geneticky dané, čo ho namotivuje, každý má geneticky dané, čo má rád. Pokiaľ máte dobrý tréning, dokážete tieto veci spoznať behom 10 sekúnd, dokážete zistiť, takto sa človek bude správať pod stresom, takže viem, že od tohto človeka môžem očakávať také alebo onaké správanie a od tohto človeka zase môžem očakávať to, že pod stresom sa bude správať skvele a všetko dobre dopadne. Takže zase vám to pomôže s tým, aby ste na správne miesto dali správneho človeka. Nezáleží tiež iba na tom, čo a akým spôsobom toho človeka namotivujete, ale aj to, akým spôsobom mu to poviete. Posledné 3 týždne som sa na komunikáciách každý týždeň venoval s jednou klientkou presne tomu, akým spôsobom komunikovať s akým človekom v jej firme. Takže naozaj sme išli do hĺbky toho, že keď sa budete rozprávať s týmto človekom, tak mu to musíte povedať rázne, okamžite, v skratke, nezaujíma ho žiadna omáčka okolo. Keby ste to povedali tomuto druhému človeku, absolútne skazíte jeho morálku, pretože tento potrebuje počuť aj s tou omáčkou, potrebuje to počuť dobrý deň a všetko, čo sa okolo stalo a ako ho pochválite a tak ďalej. Keby ste presne takisto postupovali v tej komunikácii s iným človekom a vy ho začnete chváliť, on si bude myslieť, aha, táto firma asi končí, pretože oni ma chvália. Na rozpoznávanie rôznych osobností som vytvoril ťahák. Kliknite na odkaz niekde okolo tohto videa a stiahnite si ho.
Okrem tohto ťaháku, respektíve tréningu, ktorý vás naučí v skratke, alebo tie základné princípy toho, ako komunikovať s rôznymi ľuďmi, a môžete samozrejme nakontaktovať aj priamo a môžeme vytvoriť takýto tréning aj pre manažérov vo vašej firme. Mimochodom, tento rok už som zorganizoval viac ako 17 takýchto tréningov v čase natáčania tohto videa, takže asi to niekoho zaujíma. Děkuji, pánové. A teď něco počtu. Kolik švábů je třeba na zašroubování žárovky? To nikdo neví. Když se rozsvítí, rozprchnou se. Kľúčom toho celého je zároveň komunikácia. Prečo? Pretože dobrá komunikácia je zároveň prevenciou pred konfliktami na pracovisku. Dobrá komunikácia pomáha z dlhodobého hľadiska predchádzať problémom, ktoré bežne na pracoviskách vznikajú. Dovidenia naživo na konzultácii alebo pri ďalšom videu. PS, prihláste sa aj na odber ďalších videí odo mňa. Kliknite tiež aj na zvonček. Poteší ma palec hore. Zo súvisiacich videí si môžete pozrieť jedno z týchto dvoch. A nezabudnite sa prihlásiť do online minikurzu.